jo, posuneme se dál v našem programu. Máme tady dalšího speakera. Děkuju. Super. No já jsem ten hodnej poldař, ne ten zlej, ale já umím být pacha taky zlá, jo? Já vytáhnu jehlici a umím. Tak, já mám tu milou povinnost představit dalšího speakera. Někteří, co jste byli na bootcampu, tak ho znáte, že měl téma personalistiku, nábory, jak vybrat ty správný klíčový lidi na ty správné místa. A vždycky jeho přednášky byly velmi ceněné, protože ty lidi řešíme. No, ale on se nezabývá jenom tou personalistikou. On zároveň pomáhá firmám a podnikatelům zjistit, že OK, když se mi povedlo teda o 4 miliony vydělat víc, jak je možný, že ty 4 miliony nemám na tom účtě? Kam jako zmizli? Jo? Už se vám někdy stalo něco podobného? Jo? Že sice obrat roste, ale tak nějak to si jako nezbývá. Tak dneska se podíváme s ním na toto téma, na téma finančního plánování. A já ho tady trošičku představím. Takže pomáhá firmám dostat je do lepšího stavu tak, aby byly finančně zdravé ty firmy, měly nastavené finanční plánování, reporty a klíčové ukazatele, aby měli přesný přehled o tom, co se u nich doma děje. A také, aby byli správní lidi na těch správných místech. Vystudoval podnikový management na Ekonomické univerzitě v Bratislavě. Potom studoval a zvyšoval svoji kvalifikaci v Rakousku, ve Velké Británii a v Africe. Hlavně se zaměřením na lidskou osobnost, mezilidské vztahy a komunikaci. Financím a personalistice se věnuje víc jak 15 let a víc jak 12 let to přímo konzultuje s majitelem firem. V současné době je finančním ředitelem ve velmi známé IT firmě v holdingu, ale už sám za své historie mnohdy vedl buď část firmy, anebo celou firmu, když přišel majitel, který tam má totální bordel, řekl, hledej, jdu dohromady. Takže je to člověk, který je opravdu velmi studovaný, ale hlavně on umí ty věci zavést do té praxe. A je to člověk, který má rád pořádek, má rád pravidla, protože ve financích prostě nemůžete mít bordel. Já jsem moc ráda, že se já od něj můžu učit to, že hele, tohle je ta moje čára, to mě prostě nalez. A já vždycky říkám, že je to moje největší štěstí v životě, protože já jsem ho v té Anglii potkala a stal jsem mým mužem. Takže to příjmení není náhodné. Takže já ti děkuju za to, že se staráš o naši podnikatelskou sféru ve financích a v tom, aby ty lidi byli šťastní v práci a zároveň, že se staráš o to, aby i my jsme se měli dobře. Pomozte mi tady prosím přivítat mého úžasného manžela Michal Kotoč! Tak po tretíkrát, ahojte. Ahoj. Super. Na začiatok by som chcel, aby sme sa všetci navzájom potvrdili, lebo sme tu všetci, ktorí na sebe pracujú a to sa málo kedy úplne vidí. Takže chcem, aby ste si všetci zatlieskali naozaj. Tak. Nefunguje mi klikátko. Áno, nežne a dlouze. Tak. Už to ide. Dobre. Dneska je iná téma, na ktorú ste boli zvykli. To je moja druhá doména, ktorej sa venujem. Ja mám teda 40 rokov, som šťastne ženatý, moju úžasnú ženu už poznáte. Je pre mňa obrovskou inšpiráciou a my sa navzájom učíme od seba a navzájom sa doplňame. Takže vyštudoval som podnikový manažment, ja som potom po škole začal manažoval som 100 objektov v rámci Bratislavy,
čo sa týka upratovania, čo sa týka správy nehnuteľností a zimnej údržby. A potom som robil finančného riaditeľa v najväčšej architektonickej kancelárii a chcel som trošku porozumieť viacej tomu, ako ľudia fungujú, ako byť lepším manažérom, lebo človek je lepším manažérom, keď lepšie rozumie tomu, a čo sa u ľudí doma deje. Hej? Čiže ako rozmýšľajú. Takže som začal študovať viacej tú ľudskú osobnosť, študoval som v Čechách, v Rakúsku, vo Veľkej Británii, v Južnej Afrike. A aktuálne pôsobím ako finančný riaditeľ v známej českej spoločnosti, IT spoločnosti, ktorá sa práve venuje automatizácii back-office procesov, čiže v zásade administratívy. Našimi klientami je napríklad 10 najväčších bank na Slovensku, v Čechách a obrat je cez 100 miliónov českých korún. S tým, že máme nejakých 70 spolupracovníkov. Popri tom ale pomáham vám a ďalším podnikateľom zavádzať systém do financií. A pomáham vyberať tých správnych ľudí na správne pozície. V rámci toho môjho systému, ktorý v tých firmách zavádzam, tak som sa snažil pozrieť na to, že aký tam mám výsledok, čo sa týka úspory a narátal som, že už sa to pohybuje v miliónoch eur v rámci tých jednotlivých firiem. A mám niekoľko tisíc dodaných hodín osobných konzultácií, čo sa týka osobného rozvoja. Ale dosť bolo o mne. Poďme sa teda pozrieť na tú tému, ale predtým ešte ako začneme, tak mám dve prosby. Prvá je, neverte mi, čokoľvek, čo vám budem hovoriť, sú moje skúsenosti. Hej. Je to to, čo som si ja zažil, čo ja aplikujem. Skúsim vám odovzdať časť tých mojich skúseností, ale zoberte to tak, že vyskúšajte to, keď vám to bude fungovať, tak to použite, keď to nebude fungovať, tak to proste zahoďte. Hej. A druhá je, čo urobiť, ak je vám niečo nejasné v priebehu prednášky. Ak vám je čokoľvek nejasné, tak sa prosím opýtajte. Hej. Je dôležité, aby ste rozumeli všetkému, čo budem hovoriť. Stalo sa vám niekedy, že ste čítali knihu a prišli ste na koniec tej knihy a zistili ste, že ste netušili, čo bolo na konci tej strany? Že ste mali v hlave prázdno, ako keby, čo tam sakra bolo? Hej. Viete, čím je to spôsobené? Presne tak. V skutočnosti tam bolo nejaké nepochopené slovo, ktorému ste neporozumeli. Dám vám príklad. Hej. Vošla do miestnosti jeho manželka a on jej začal kýčať. Rozumiete tomu? Presne tak. K čomu to môžeme vystopovať? Ku slovu kýčať. Presne tak. Kýčať je zastaralé slovo, ktoré znamená kývať alebo mávať. Hej, bežne sa nepoužíva. Hej. A teraz, keď teda manželka vošla a on jej začal kýčať, tak jej začal kývať. Hej. Mohlo by to aj znamenať, buď môžete kýčať ako súhlas, alebo môžete kýčať aj ako nesúhlas. Hej. Čiže tu je ukážka toho, že ak tam bude akékoľvek slovo, tak mi povedzte. Dobre? A keď uvidíte v rámci mojej prezentácie referencie, tak tie sú z diel Elrona Hubbarda. Čo teda vytvára finančný stres vo firmách? Ja som sa snažil zhrnúť z mojich skúseností oblasti alebo body, ktoré vytvárajú vo firmách finančný stres. Hej. Poďme sa na ne pozrieť. Možno sa v niektorých nájdete, možno nie, možno sa nájdete vo všetkých. Hej. Príjmy sú nižšie ako výdaje. To je veľmi jednoduché. Hej. To je v zásade štandard, to vieme. Príjmy výrazne poklesli, príjmy sú nižšie, ako sme plánovali, alebo nižšie, ako reálne potrebujeme. To sa nám občas stane. Hej. Proste máme naplánované niečo a zrazu proste nám nevyjde nejaká zákazka a my potrebujeme urobiť nejaké kroky. Hej? A vytvára to v zásade v tej firme stres. Neexistuje žiadny alebo len veľmi hrubý finančný plán. Kto z vás má urobený finančný plán na svoje podnikanie? Super. Vidíte, koľko rúk sa zdvihlo? Dobre. Zostaňte ešte ruky hore. Koľký z vás si ho aktualizuje aspoň každý mesiac? Super. Je vás strašne málo. Hej? A to je to, čo vytvára práve finančný stres vo firmách. Finančný plán sa neaktualizuje dostatočne často alebo vôbec. Hej. Minulo som konzultoval v jednu firmu a oni hovoria, áno, finančný plán máme. Robili sme ho pred 2 rokmi. Hovorím, wow, hej. Finančné toky vo firme nie sú pod kontrolou. Hej. Občas sa v zásade deje to, že, na to som natrafil tiež v jednej firme, že sa veci uhrádzajú tak, ako prídu. Príde faktúra, tak ju hneď zaplatím, hej, alebo si kúpim nový iPhone bez ohľadu na to, aby som sa pozrel, či na to mám alebo nemám nové auto. Hej. Konateľ, výkonný riaditeľ alebo OSVČ
nemá dostatok ekonomických a finančných znalostí, aby vedel skontrolovať, ako oddelenie financií alebo účtovníci pracujú. Hej. Študoval niekto z vás v rámci výšky strednej školy ekonomické predmety alebo ekonómiu? Super. Stále vás ale nie je dosť. Hej. Bežne to nepatrí do tej základnej znalosti a veľa ľudí to nemá. A častokrát aj ľudia, ktorí to absolvovali, tak bohužiaľ tie veci nevedia úplne aplikovať. Hej. Pretože na škole sa to častokrát učí preto, aby sme to vedeli, nie preto, aby sme to vedeli použiť. Hej. Konateľ nakupuje veci, s ktorými finančný plán nepočíta. Hej, s tým sa stretávam často vo firme. Je nejaký finančný plán, ale konateľ sa rozhodne, no ale ja by som potreboval toto, potrebujem nový kávovar. Hej, za 5 000 eur napríklad. Ako? Nebo traktor, presne tak. Alebo auto. Tak. Konateľ, výkonný riaditeľ alebo OSVČ vymyslí a realizuje operácie bez toho, aby si overil, či sú realizovateľné z legálneho hľadiska a nepreverí si, aké postihy to môže mať na neho alebo na firmu. Hej. Treba vždy vymýšľať. Ja mám tú filozofiu, že vždy sa snažím nájsť riešenie v rámci tých legálnych možností, ktoré tam sú, ale hľadať v zásade to riešenie. Ja som sa stretol napríklad vo firme, jeden majiteľ alebo konateľ chcel pomôcť ľuďom a chcel, aby platili nižšie odvody, takže im vyplácal nejaký základ, hej, a potom im zbytok posielal zo súkromného účtu. Hej. To je úplne absurdné. Hej, môže to mať naozaj značné dopady. Konateľ nečíta zmluvy. Hej. Koľký z vás čítajú všetky zmluvy, ktoré podpisujú? OK. A taktiež sa stáva, že keď máme nejakú závierku, hej, alebo dajme tomu daňové priznanie, tak častokrát sa stáva, že ten konateľ to iba podpíše, ale nevie si skontrolovať tie základné veci, ktoré tam sú. Hej. A to môže byť občas likvidačné, lebo občas veríme účtovníkom, že majú tú kompetenciu, že to dokážu zvládnuť, hej? Lebo nie všetci sú takí zodpovední možno ako Peťo, hej, a jeho firma, ale proste veríme im, ale niekedy možno nie sú úplne kompetentní. Hej? A potom sa opýtate, a prečo máš? To sa mi stalo napríklad v jednej konzultačnej firme, ktorá dodáva konzultácie a v zásade na základe účtovnej závierky tá firma bola v kríze. Tak ako ja môžem konzultovať ostatných, keď som v kríze? Hej, čiže ono sa vždy dajú tie opatrenia urobiť, ale potrebujem vedieť ako. Hej. Občas robíme to, že je tam nejaký problém a my sa tvárime, že ten problém neexistuje. Hej, niekedy je to jednoduchšie. Hej. Proste idem robiť niečo iné radšej. Hej. Evidencia dokladov, hej, alebo evidencia celkovo v rámci firmy. Častokrát sa fokusujeme na príjem a na sales, čo je v zásade prvoradé, na čo by sme sa mali fokusovať, ale potom občas zabudneme, že v tých veciach by sme mali mať aj nejaký poriadok a systém a že je to cenný zdroj dát, lebo akékoľvek dáta, ktoré máte z CRM-ka, z účtovníctva, už len to, keď získate účtovný denník od vašich účtovníkov a viete si nad tým postaviť reporty a získať základné informácie, tak vám to veľa povie o vašom podnikaní. Prosím? CRM-ko. Evidencia vašich klientov a zoznam toho, čo u nich plánujete, aké ďalšie kroky, v akej fáze ste toho cyklu uzatvárania alebo toho obchodného cyklu. Hej. Neexistuje evidencia v elektronickej podobe. Veľa firiem funguje ešte v papierovej podobe, dokonca v papierovej podobe odovzdávajú doklady účtovníkom. V procesoch chýba automatizácia, neexistuje funkčný systém schvaľovania nákladov, to znamená, firmy sa neschvaľujú náklady. A pokiaľ veľa z vás je tu možno jednoosobová SROčka alebo OSVČ, kto je u vás finančný riaditeľ? Presne tak, vy sami. A viete, aké slovo najčastejšie musí byť finančný riaditeľ schopný povedať? Áno, presne tak. Mal by byť schopný povedať nie. Hej? Ale aj sám sebe. Hej? To znamená, vy musíte byť schopní samému sebe povedať a zobrať si teda ten post toho finančného riaditeľa a povedať si, áno, chcem nový Mustang, dajme tomu, alebo chcem novú Škodovku, alebo čokoľvek. A pozrieť sa na to tak, OK, vychádza to alebo nevychádza to. A keď to nevychádza, dobre, čo ideme urobiť, aby to vyšlo? Nie, že si to kúpim. Hej. A občas, aj keď, dajme tomu, ste ten finančný riaditeľ, tak niekedy není úplne jednoduché odporovať tomu konateľovi alebo tomu šéfovi. Tým som sa tiež stretol. Došiel za mnou konateľ, hovorí, potrebujem nový kávovar za 3 000 eur alebo 4 000. A hovorí, no na túto firmu si ho nekúpiš. Hej. Proste nie.
Ja keď držím financie, tak ja som naozaj rázny, hej? My máme finančný plán aj doma, samozrejme. Hej? Vy ste sa divili, koľko domácností nemá finančný plán. Mňa sa minule pýtali, a vy máte doma finančný plán? Hovorím, samozrejme. Hej. Dobre, neexistuje... A kolik to stálo? Pak si náhodou někde něco koupím, když není doma a přijde nějaký balík. A kolik to stálo? Ideme ďalej. Tak, neexistuje jasne stanovený tok dokladov. Áno? Nie. Vieš, ale Verča je veľmi produktívna a schopná a šikovná, takže ona si zaslúži. Tak, neexistuje jasne stanovený tok dokladov, to znamená, faktúry chodia na rôzne e-maily, na rôznych ľudí, je to proste stratené, niekedy sú stratené niekoľko mesiacov, nikoho to niekedy občas netrápi. Finančné oddelenie nemá jasne definovaný výsledok jeho práce a nevie, kam smeruje. Hej? Pracovná náplň. Tak, to znamená, vy častokrát ako OSVČ nerobíte základné reporty. K tomu vám strašne pomáha Double, hej? Pretože tam máte naozaj kľúčové dáta, s ktorými pracujete ďalej, aby ste si vedeli vyhodnotiť váš biznis. Vo veľa firmách ten manažerský reporting naozaj chýba. A to je to, na základe čoho by ste mali robiť tie rozhodnutia. Sú v zásade dáta, ktoré si vyhodnotíte a potom urobíte to rozhodnutie. Že sa nerozhodujete na základe pocitov, dojmov alebo intuície. Finančné rozhodnutia nemôžete robiť len na základe intuície. Ďalšia kľúčová vec. Stalo sa vám, že ste zarobili kopu peňazí a potom ste zistili, že na účte nič nemáte, ale máte platiť dosť veľké dane? Hej? A to je tento bod. To znamená, že sa nesledujú tie každomesačné výsledky, ako sa vám darí, ktoré viete práve získať od účtovníkov. Ja bežne vyhodnocujem každý mesiac, vždy to vo firme zavediem. Tým pádom viete urobiť daňovú optimalizáciu už v priebehu roka a na konci roka v zásade vás nič neprekvapí, pretože máte odhad dane a viete, aké budete mať výsledky. Hej? Alebo nezistíte, že ste v príliš veľkej strate, lebo ono sa to vždy dá optimalizovať, ale je to kľúčové dáta na to, aby ste vedeli ďalej pokračovať. Hej. Ďalšia vec, ten šéf vydáva nejaké smernice, nariadenia alebo určuje to, ako to má pracovať. A občas ich sám nedodržiava. Občas. Hej. Záleží ako kde. Čiže dôležité je, keď ja chcem niečo po mojich ľuďoch, tak ja potrebujem ísť v prvom rade príkladom a robiť to, čo od nich požadujem. Hej. To sa mi tiež v jednej firme stalo a mali sme nejakú smernicu, ako postupovať a došiel za mnou riaditeľ a hovorí, no on to takto robiť nebude. A ja hovorím, že no ale tak to je, tak sme to proste nastavili. On na to proste nemá čas. A hovorím, tak ako chceš od ľudí, aby to dodržiavali, keď ty to proste neurobíš. Tak, na finančnom oddelení chýba zastupiteľnosť. Vo firme chýbajú základné ekonomické znalosti. By ste sa divili, koľko ľudí nerozumie DPH napríklad. Daň z pridanej hodnoty. A ako funguje. A iné základné veci. Obzvlášť ľudia v obchode potrebujú mať nejaký minimálny základný ekonomický základ. Čo vo firmách naozaj chýba. Firma pracuje pre účtovníkov a nie účtovníci pre firmu. Keď máte účtovníkov, potrebujete z toho naozaj vyťažiť čo najviac, lebo sú to cenné dáta pre vaše ďalšie rozhodovanie. Účtovníci a finančné oddelenie hľadajú, ako sa to nedá. Tým som sa tiež veľakrát stretol a potom sme hneď účtovníkov vymenili, pretože ja očakávam od účtovníkov to, že mi budú dávať návrhy na tú optimalizáciu. Častokrát sa v zásade stáva to, že ten účtovník to iba zaúčtuje, ale nepovie vám, ako to dokážete zlepšiť alebo ako platiť nižšie dane. Hej. Neexistuje jasne stanovený tok dokladov a oblasť financií zvládajú ľudia, ktorí v tom nie sú kompetentní. To znamená, nedokážu to dobre robiť, alebo tomu nie úplne rozumejú. S tým sa stretávame tiež. Dobre. Čo sa s tým dá urobiť? Poďme si povedať, ako zvládať ten finančný stres. Samozrejme, my si tu nevieme v priebehu hodiny alebo 3/4 hodiny urobiť celý finančný plán. Hej? Ale vieme si dať nejaké základné dáta, od ktorých sa viete odpichnúť. A ja sem dám hneď moju prvú obľúbenú tému, ktorú dávam aj na výberoch, alebo na téme výberov. A to sú 2 pravidlá pre šťastný život.
Stáva sa vám občas, že máte niečo urobiť, ale poviete si, teraz to nejdem robiť, budem to robiť až za pár dní, lebo to není úplne jednoduché. Hej? Alebo o 2 týždne, alebo poviete Johnnymu, alebo Kaji, že zavoláte a potom nezavoláte. Hej? Občas proste tie veci niekedy posúvame. Hej? Tak, alebo niekedy nechceme niekoho stretnúť, strašne ho nechceme vidieť a potom ju ho stretnete. Alebo nechcete ísť na pódium, aby vás Gabika zavolala na pódium, aby ste predviedli, ako dokážete urobiť predstavenie za 30 sekúnd a Gabika sa pozrie a povie ty, poď. Hej. Viete, prečo to je? Nám sa dejú takéto veci, ktoré nie sme schopní ľahko zažiť. Hej. To znamená, keď niečo nedokážeme ľahko zažiť, tak sa nám to udeje. Ale keď sa nastavíme do módu, že sme to schopní ľahko zažiť, tak sa to možno vôbec neudeje. Hej? Keď som schopný tomu čeliť, tak sa to proste neudeje. Mne sa stala taká jedna situácia, ktorej som musel čeliť a to bolo v rámci jedného veľkého projektu. Sme čakali na peniaze a mala nám banka vyplatiť asi 1,8 milióna eur a bola tým zmluvne zaviazaná, že nám tie peniaze vyplatí. A udialo sa to, že ráno peniaze neboli na účte. Ja som mal na to naviazané kopu ďalších platieb a bol to pre mňa teda obrovský problém. Hej? Takže som volal tomu bankárovi a hovorím mu, že je zmluvne zaviazaný, aby mi to zaplatil alebo aby nám to zaplatil a on povedal, že nie. Že proste banka sa rozhodla, že to ešte 2 týždne podrží. 1,8 milióna to bolo, hej, euro. A hovorím si, no tak som v prdeli. A čo som mohol urobiť jedine, že začať tomu čeliť. Hej? Mohli by sme to povedať, konfrontovať to. Hej? A tak som si sadol a začal som to analyzovať. A ešte keď som mu volal, ja mám veľmi vysokú úroveň trpezlivosti. Čiže dokážem veľmi veľa vydržať, ale keď ma niekto nasere, a keď sa už naozaj naserem, tak videli ste hru o tróny, hej, tak som ako Daenerys, ktorá vypálí kráľovo prístavisko, hej. A je tu iba jedna osoba, ktorá ma videla tak nahnevaného, ale nie na ňu. A samozrejme nefokusujem to na nesprávny target, ale proste, takže som pritlačil na toho poradcu, ale proste nezabralo to. Tak som urobil to, že som sa pozrel hovorím, musím ísť vyššie. Tak som si zistil, kto je v predstavenstve tej známej banky na Slovensku, kto je predseda predstavenstva a hovorím si, OK, ale nemám e-maily na nich. Tak čo urobím? Tak som sa pozrel, ako banka tvorí e-maily a tú logiku som použil do toho a napísal som celému predstavenstvu a predsedovi predstavenstva. Na druhý deň ráno som mal peniaze na účte. A ten bankár mi volá a hovorí, pán Kotoč, ale to ste takto nemuseli riešiť. A hovorím, no takto som to musel riešiť, ako inak som to mal vyriešiť. Hej? Teraz mám peniaze na účte. Ako je možné, že asi prišiel o prácu, ale to už je súčasť toho. Hej? Takže, o čom sa bavíme v rámci toho, keď potrebujeme niečomu čeliť? Potrebujeme niečo konfrontovať. Hej? Aby bol človek šťastný, musí byť len schopný konfrontovať, čo znamená zažiť veci, ktoré sú. Hej? Čiže ja som bol schopný v tejto situácii to konfrontovať, napísal som e-mail s právničkou, poslal to a na druhý deň som dostal peniaze. Hej? To, čo človek dokáže konfrontovať, dokáže zvládnuť. Hej? Keď chcete čokoľvek zvládnuť, prvým krokom je získať schopnosť postaviť sa tomu tvárou v tvár. A práve financie sú náročné na to konfrontovanie, lebo obzvlášť, ak sa nám nedarí, a vy to poznáte pravdepodobne, tí, čo robíte finančných poradcov, že tí ľudia častokrát nevedia, v akom stave majú tie financie a ťažko sa im na to pozerá. Hej? Veľakrát možno začnú ešte zaspávať, zývať a tak ďalej. Je to pre nich náročné. Hej. Ja mám ešte jeden príklad na konfrontovanie. Ja som prišiel do Prahy pred 2 rokmi. Hej. A začínal som úplne od znova. Na Slovensku som mal vybudované kontakty, mal som vybudovaný biznis, ale chcel som prísť sem, aby som mohol pokračovať tu, aby sme mohli byť spolu, hej, s Verunkou. A začal som úplne od znova. Hej. A niekedy je pre človeka úplne ťažké začínať od znova, ale keď to proste skonfrontuje a ide do toho, tak to postupne dokáže vybudovať. A ja som v prvom rade jej vďačný, lebo ona mi v tom obrovsky pomohla. Hej. Vidíte, teraz stojím tu,
pomedzi to som riadil financie v holdingu so 4000 zamestnancami, hej. Teraz robím finančného riaditeľa v rámci IT, hej, čo bola moja predstava, keď som došiel do Prahy, tak si hovorím, chcel by som robiť finančného riaditeľa v IT spoločnosti. Hej, OK, o 9 mesiacov to bolo, hej. Tak, čiže to je základ, ako to dokážeme konfrontovať, hej. Dobre. A potom tam máme ešte jedno pravidlo, hej, a to je druhé pravidlo. Čiže prvé pravidlo, buďte schopní zažiť čokoľvek, a druhé pravidlo je spôsobujte druhým len také veci, ktoré sú schopní ľahko zažiť. Čo to znamená? Stalo sa vám niekedy, že ste nemali peniaze a neozvali ste sa tej druhej strane a nezaplatili ste faktúru? Mne sa to stalo. Ja som riešil krízový manažment v rámci jednej firmy a nedošli mi peniaze a potreboval som uhradiť faktúry a v tom bode, to bolo v roku 2010, pre mňa bolo najjednoduchšie sa zatajiť a nedvíhať telefón a byť ticho a povedať si, no tak ono sa to vyrieši, oni počkajú chvíľu. Hej? Ale to bolo presne to, že ja som im spôsobil niečo, čo oni neboli schopní ľahko zažiť. Hej? Čiže hneď to vyprodukovalo veľkú nevôľu. Hej? Potom som postupoval tak, že som tým ľuďom zavolal a dohodol som s nimi splátkové kalendáre a bolo to úplne, som bol prekvapený, ako jednoducho to ide. Hej? Lebo som im v zásade zabezpečil to, že ten človek to bol schopný ľahko zažiť. Dáva zmysel? Super. Dobre. OK. Tak, poďme sa pozrieť na ďalšiu oblasť, ktorá tam je. Bývajú ešte situácie, že niekedy potrebujeme, máme toho strašne veľa, každý z vás podniká a sme v zásade v situácii, že potrebujete uhradiť faktúry, potrebujete získať nových klientov, potrebujete robiť cold calling, potrebujete robiť ďalšie veci, pomedzi to musíte kontaktovať banku a je to strašne veľa, čo potrebujete stihnúť. Stáva sa vám to? Že niekedy je to také, že tak urobím toto rýchlo, o chvíľku toto a potom tamto a potom toto a potom späť. Hej? Deje sa to? Hej? Čo to je? Je to chaos, presne tak. Je to zmetok. Hej? To znamená, ja som v úplnom zmetku, hej? Čo mám robiť, hej? OK. Čo s tým? Zmetok. Jo, ale že zmetek v češtině je vadný kus a u vašem je to zmatek, jako chaos. Takže toto možná vysvětlit. Dobre. Čiže je to chaos, hej? Je to v zásade, jak je po česky zmetok? Zmatek. Hej? Tak, hej? Čiže presne tak, je to zmetok. A keď sa pozrieme sa na definíciu. Zmetok sa dá definovať ako akýkoľvek súhrn faktorov alebo okolností, o ktorých sa nezdá, že by mali nejaké okamžité riešenie. Je to náhodný pohyb. Čiže ja keď niečo robím, hej, tak idem urobiť niečo ďalšie, potom zodvihnem telefón, potom potrebujem Peťovi poslať doklady, potom potrebujem urobiť cold cally a proste robím všetko naraz za nič. Deje sa vám to? A ja som sa pýtal, že čo je potrebné urobiť, hej? Ale ešte si povieme jednu vec. Keď sa s niekým bavíte, občas ujdeme na nejaký mentálny výlet, že? A teraz vy sa s tým človekom bavíte a on rozpráva a vy pomedzi to riešite 4 ďalšie veci, že? A potom sa vrátite do tej komunikácie, ale vy neviete, čo hovorí, že? Takže som v tom momente v zmetku na chvíľu zase, hej? A častokrát tí ľudia vyzerajú hlúpo potom na chvíľu, tak môžeš to, neúplne som to pochopil, hej? Niekedy si pomyslíme, že OK, není úplne najbystrejší, hej? Ale možno práve mal len dočasný zmetok, hej? Čiže zmetok je hlúposť, zmetok je nestabilita a neistota. Hej? Čiže keď sme v zmetku, tak sme v neistote. Hej? Čo je potom istota? Neprítomnosť zmetku. Inteligencia, schopnosť zvládať zmetok a stabilita je schopnosť prejsť zmetkom, vyhnúť sa mu alebo vniesť do neho poriadok. A ja teda, keď som v tom zmetku a riešim tieto všetky cykly, tak presne tak, na to, aby som vyšiel zo zmetku, si potrebujem povedať, že idem robiť iba túto jednu vec, a nič iné. Hej. Že potrebujem, OK, v tomto momente riešim kopu veci, tak v prvom rade idem vymôcť pohľadávky, ktoré mám, lebo to sú najrýchlejšie peniaze, hej, ak teda ich viem vymôcť a potom idem riešiť ďalší krok. Hej. Čiže zvolím si jednu stabilnú vec, z ktorej výjdem. Dáva to zmysel? Hej. A nič iné v zásade neriešim. Hej, čiže človek je v ktorejkoľvek metúcej situácii hlúpy alebo zmetený dovtedy, kým plne neporozumie jednému faktu
alebo jednej veci. Tak, musí to byť pravdivý údaj? Nie, pretože niekedy sa vo firmách, a mne sa to tiež stalo, bola situácia v jednej firme, kde brutálne klesol obrat a majiteľ povedal, tak ideme to preorganizovať. Hej? Preorganizovať, zmeniť organizáciu. Hej? A to mal on ako ten stabilný údaj, že z toho vychádzal, tak zmeníme to, ty budeš robiť to, ty budeš robiť to a hovorím si, what the fuck? Hej? Ale to bol jeho stabilný údaj, z ktorého v zásade vychádzal, že to treba preorganizovať. Hej? Čiže nie vždy to musí byť pravdivé. Čo by sme mali v takej situácii teda urobiť, keď mi klesol obrat, klesli mi tržby? Čo je ten prvý krok, čo by sme mali urobiť? OK, to je dobrý point. Hej? Ale v prvom rade sa potrebujem teda fokusovať na to, že nejdem preorganizovať veci, my sa k tomu ešte potom vrátime, ale potrebujem si zvoliť to, že idem riešiť ten predaj. Hej? Lebo občas sa deje v zásade to, že ľudia povedia, a ja som potom s tým majiteľom sedel a hovorím mu, no ale ty potrebuješ ísť riešiť obchod, potrebuješ ísť za tými klientami a získať tie peniaze od nich. On hovorí, ale nie som obchodník. Tak hovorím, to mi je jedno úplne, hej. Proste ty potrebuješ do tej firmy doniesť peniaze. Ty si tam hore a potrebuješ to zariadiť. A keď to nevieš zariadiť ty, tak potrebuješ získať obchodníka, ktorý to dokáže urobiť. Hej. Už som sa preklikol. Dáva zmysel? Dobre, čiže kedykoľvek budete v rámci financií v zmätku, začnite jednou vecou a tu dotiahnite. A potom pokračujte ďalšou vecou. Hej. Občas sa nám udeje to, že niekto nám to, čo sme si zvolili, ako ten náš stabilný údaj, že nám to niekto otrasie. Hej. Že proste niektorí ľudia napríklad fungujú na údaji, a možno ste sa s tým stretli, že ženy napríklad nepatria za volant. Stretli ste sa s tým? Hej. Presne tak. Hej. Čo je vlastne falošný údaj, na ktorom niektorí ľudia operujú. Hej. A potom stretne ženu, ktorú vidí, že perfektne šoferuje a je v zmätku, akože on tomu nechápe. Hej. Hej. Moja žena napríklad úžasne šoferuje. Hej. Čiže to je len príklad toho, že to nemusí byť úplne pravdivá vec. Hej. Čiže na to, aby sme sa dostali z toho zmätku, poďme si zadefinovať základné veci, čo sa týka financií. Hej. Viete inak, čo sú to peniaze? Peniaze sú v zásade len symbol. Hej. Ten papier nemá žiadnu reálnu hodnotu. Je to nejaký symbol, ktorému my dávame dôveru, alebo štát od nás vynúcuje tú dôveru, že máme tomu veriť, že to v zásade niečo zaplatí. Ale je to len nejaký symbol. Ale poďme sa pozrieť na to, čo je teda finančné oddelenie. A to sa týka vás všetkých, lebo pokiaľ ste samotný, vy, podnikateľ, tak to finančné oddelenie ste vy. Tá časť firmy, ktorej úlohou je udržiavať príjem peňazí vyššie, ako sú výdaje, a má na starosti správu peňazí. Čo znamená finančné plánovanie? A to býva častokrát neúplne porozumené. Spôsob rozumného vydávania peňazí v rámci množstva peňazí, ktoré je k dispozícii, aby veci správne fungovali a zarábalo sa viac peňazí. Čo je v tom najdôležitejšie? Čo je v tej vete najdôležitejšie? Presne, aby sa zarábalo viac peňazí. Čiže my častokrát pri tom finančnom plánovaní zabúdame na to, že tie peniaze by sme mali prerozdeľovať podľa toho, aby mi to prinieslo viac peňazí v budúcnosti. Hej? Tak. Základným účelom celého finančného plánovania je zvýšiť bohatstvo, majetok, hej, tú hodnotu tej firmy. A je to nejaké rozumné rozdelenie tých prostriedkov potom ďalej. Hej? Ja sa ešte vrátim na chvíľku k tomu zmätku. Hej? Občas totiž my ako šéfovia spôsobujeme zmätok v rámci tej firmy. Nielen v rámci financií, ale aj v rámci iných vecí. Dáme si príklad na to. Kati, môžem ťa poprosiť? Aha, tak počkaj, ty máš psíka. Tak si zoberiem Patrika. Postavíš sa, prosím? Díky. Nepotrebujeme mikrofón, až potom. A Patrik, prosím ťa, dotkni sa tých okuliarov. No štart, dotkni sa tých okuliarov. Teraz sadni si. Vieš čo, nie, choď ku tým dverám. Nie, vieš čo, sadni si na túto stoličku. Rýchlo, rýchlo! Nie, vieš čo, choď Johnnymu. Dobre? Teraz ťa poprosím. Ako si sa cítil pri tom?
byly to rychlé úkoly za sebou a nevěděl jsem, co dřív. Jako Presne dělat. tak. Hej. Čiže presne toto je to neorganizované a tak. Dobre, skúsme si to ešte raz. Prosím ťa, posaď sa na tú stoličku. Díky. Polož ten mikrofón. Díky. Pozri sa teraz na ten telefón. Ďakujem. Super. Aké je to teraz? Pohodové. Hej. Čiže je to presne jedna vec, ktorú on urobí a ja ako šéf ho nedostávam do zmetku. Hej, že teraz má robiť kopu veci naraz. Hej. Na to si dávajme pozor, lebo my občas, a každý z nás je veľmi schopný a máme vysoké nároky a občas máme na ľudí tak vysoké nároky, že očakávame od nich, že budú robiť všetko tak ako my. Ale niekedy to nezvládnu, to znamená, my to potrebujeme trošku prispôsobiť tomu, čo ten človek dokáže zvládnuť. Áno? Můžu ještě? Áno. Já mám kolegyňku Verču, to je moje pravá ruka. A právě když přijdu a mám toho moc v hlavě, hned ráno to na ní všecko vychrlím, tak ona to nestihne všecko pobrat. Takže jsem zjistil, že dám si kafe, u toho jí říkám ty úkoly, ona si všecko zapíše a pak to je všecko správně provedené. Presne. Super. Perfektné. Dobre. A my už sme načali tú tému, že ako zvládať pokles príjmov. Čo urobiť, pokiaľ poklesne príjem. Poznáte Dedoles? Ponožky? Viete, že išli do reštrukturalizácie? Hej. Viete, čím to bolo? Jedna z vecí, ktorú... Oni mali obrovské kampane, hej? A všetci ich teda poznáme, ale jedna z vecí, ktorú firma robí základný problém je, že keď prídu finančné problémy, tak utnú reklamu na marketing, utnú náklady na marketing. Úplne. To urobila Dedoles. Hej. A oni nezvládli to, že sa dostali hore, mali naozaj obrovské tržby a potom v zásade padli dole, lebo utli náklady na marketing. Hej. Čiže ako zvládnuť pokles príjmov? Ak vám hrozí finančná pohroma, je neskoro organizovať veci vo firme. Hej. Nemôžete organizovať veci tak, jak sme si dávali ten príklad. To, čo potrebujete robiť, je propagovať. Hej. Nie riešiť. A samozrejme, ale tá propagácia a ten obchod musí dávať zmysel. Hej? To znamená, ten marketing musí byť výkonný, musí vám priniesť ďalšie lídy. Veľa firiem robí ten problém a robia tú situáciu, že začnú šetriť, iba ideme pokatovať všetky náklady. Hej? Ja som bol tiež taký istý voľakedy, až keď som nezistil, že to nie je úplne to správne riešenie. Hej? Lebo vy viete šetriť iba do určitého bodu. Potom už v zásade neviete šetriť. Už potom znižujete ten výsledok tej firmy. Čiže prílišné šetrenie nerieši pokles príjmov. Keď sa používa ako jediné záchranné opatrenie, výsledkom je zmenšenie, definitívna strata predchádzajúcej pozície. Čiže ako zvládnuť pokles príjmov? Žiadne impérium nezostáva bez zmeny. Rastie alebo sa zmenšuje. Nič nie je nemenné. A rastie pomocou inteligentnej propagácie, to je prvý bod, hej, dobrej administratívy a rozumného šetrenia. Hej, čiže my v prvom rade potrebujeme propagovať, potom dáme do poriadku v zásade tú administratívu, aby veci fungovali a potom je tam až to šetrenie. Zmenšuje sa pri použití zlého poradia. Šetrenie, viac administratívy, nejaká propagácia. Čiže mne, keď klesne príjem a mám problém s príjmom a ja poviem, no idem to tu preorganizovať, musím sa pozrieť, čo tí ľudia majú robiť, ideme si kresliť organizačnú štruktúru alebo čokoľvek, to je bullshit úplný. Hej. Vy potrebujete v prvom rade propagovať a riešiť naozaj inteligentnú propagáciu. A to je všetko to, čo si tu hovoríme. Hej. Lebo ten základ je ten sales a ten obchod. Hej. Ja som takto prišiel do firmy jednej. Ja som bol počas covidu v Južnej Afrike pol roka a potom som mal repatriačný let domov a oslavila ma jedna firma, že chcú ako finančného architekta, finančného riaditeľa, aby im nastavil všetky procesy. A hovorím, ja to tu robiť nebudem, ja som sa sem prišiel fokusovať na mňa a na moje štúdium. Ak ma chcete, tak počkajte 3 mesiace. Hej. Tak počkali 3 mesiace, došiel som do firmy, kde 4 mesiace nebolo hotové účtovníctvo. Faktúry sa uhradzali tak, že keď prišli na správny e-mail, tak sa uhradili. Hej. DPHčka sa robila z e-shopu. Hej. A teda moja úloha bola presne to nastaviť, ale ja som to zvládol iba preto, že som aplikoval všetky tieto veci. Hej. Zmetok, hej, konfrontovanie a krok po kroku tam zaviedol v zásade systém, takže potom to dokázalo fungovať finančne úplne samostatne. Hej. Vidím, že mi beží čas, ale môžem trošku pretiahnuť, takže malinko. No,
Áno, do 12. Tak ja prebehnem ešte tých pár vecí, ktoré tam mám. Čo sa týka, stretávame sa ešte s pojmom solventnosť. Hej? Čiže solventný som vtedy, keď som schopný splácať veci. Hej? A častokrát solventnosť je spojená s dôverou. Aký máte pocit, alebo ako sa cítite, keď vám váš dodávateľ neuhradí faktúru druhý, tretíkrát na čas? Už mu trošku menej veríte. Hej? Čiže dávajme si na to pozor. Hej? Pretože je to vždy o tej dôvere a práve tú stratenú solventnosť získate podstatne náročnejšie ako to, aby ste si ju udržali. To, čo je pre vás ešte podstatné, čo veľa firiem nemá, musí byť presná suma známa tá, ktorú musíte zarobiť. Hej? Aké sú vaše náklady. Moja skúsenosť je taká, že vo väčšine firiem to chýba. Hej? To znamená, tie náklady tam sú, ale nie je tam pár kľúčových vecí a potom vám to občas nevychádza úplne. Hej? Vždy je tam nejaká drobnosť, ktorá vám uchádza, ktorá môže byť väčšia alebo menšia. Dobre, chcete ešte vedieť, aké je tajomstvo solventnosti? Tak sa poďme na to pozrieť. Tajomstvo solventnosti je: zarábajte veľa peňazí. Míňajte menej, ako zarobíte, dosiahnete to dobrým systémom nákupných príkazov a ostražitým finančným manažmentom. Čo znamená nákupný príkaz? Nákupný príkaz znamená to, že mám v tej firme niekoho, kto mi schvaľuje tie nákupy, kto sa pozrie na ten finančný plán, vyhodnotí, nakoľko je to efektívne, či si to môžem dovoliť a čo to prinesie v budúcnosti, aká je tá návratnosť tej investície. Hej? Pokiaľ ste tam sám, tak si to musíte schvaľovať sami, tak ako sme si to povedali. Zarobte peniaze skôr, ako ich musíte minúť. Hej? Kúsok po kúsku dávajte dokopy peňažné rezervy, na ktoré by ste mohli siahnuť, ale nikdy na ne nesiahajte. Ideálna scéna mať naozaj, tak ako hovoril Dave, mať samostatný účet niekde inde, kde si posielate peniaze. Hej. A nemíňajte, ako svoju druhú rezervu si uchovávate výbornú povesť a nemíňajte rezervy. Hej. Čiže základ je, nešahám na tie rezervy, ktoré tam sú. Radšej zarobím viacej peňazí. Dáva zmysel? Dobre, ja vám nakoniec ešte pustím pár referencií. Ako som spomínal, ja pomáham v rámci tých jednotlivých firiem nastaviť to finančné plánovanie tak, aby to fungovalo a mám tu pre vás tri referencie. Patrika poznáte? Ahoj, jmenuji se Patrik Macek a jsem majitelem kávy Trobika. Oslovil jsem Michala Kotoče s tím, aby mi pomohl s financema ve firmě. A to z toho důvodu, že moje finanční plánování nebylo dostatečné a bylo potřeba ho posunout na vyšší level. Díky Michalovi jsem pochopil a naučil se nové principy, které aktuálně zpracovávám a učím se s nimi pracovat, tak, abych mohl lépe řídit firmu a mohl s těma financema lépe nakládat a nestalo se mi, aby mi chyběly peníze ve firmě a mohla ta firma zdravě růst a dlouhodobě prosperovat. Tady to celé finanční plánování zabralo několik hodin a během toho člověk musí odkryt svoje karty, opravdu si přiznat, kde za co platí a tomu ukáže, kolik si má na co odkládat a jak s tím nakládat. Což je úplně super a teďka víme v podstatě do 1000 koruny, co je potřeba, kam se dá a co se musí. Takže všem to doporučuju, kdo pořád v tom tápe a neví si s tím úplně rady, nebo jak já jsem si dlouho myslel, že to mám v pohodě, ale přece jenom mě to moje v pohodě dohnalo do toho, že jsem to opravdu musel teďka řešit a už s tím budu lépe nakládat. Ve škole se takové věci neučí, takže je potřeba se to doučit a Michal je na to velmi vhodný mentor. Takže doporučuji všem, kdo řeší finance ve firmě nebo ve svém biznisu, ať jste malý podnikatel, děláte sám na sebe nebo máte zaměstnance, je to super si to projít a zjistit, jak na tom vlastně jste a kam se to může posunout. Takže všem to doporučuji. Díky moc. Luky Tomášik tu není, ale tiež mám od neho video. Čau Michal, rád by som ti dal spätnú väzbu na naše finančné plánovanie. Natáčam to síce len takto narýchlo z auta, lebo stále makáme. Je to určite super.
Určite to odporúčam každému, kto ešte akýmkoľvek spôsobom možno len začína robiť nejaký marketing alebo začína niečo predávať. Je to za mňa super vec si to spraviť ako prvé, pozrieť sa na tie ceny, pozrieť sa na predajné ceny, za koľko potrebuješ predávať, aby ti to vôbec vychádzalo. A ja možno trošku ľutujem, že som toto finančné plánovanie nezačal ešte skôr s tebou, predtým ako som začal robiť sociálne siete a celkovo predávať. Vidím, že koľko peniazí mi ušlo teraz. Tak ma to trochu mrzí. A veľmi mi to pomohlo v tom si aj obhájiť pred zákazníkmi tú cenu, keď to máš naozaj že podložené do detailu a Ešte pokračujem. celkom mi to trvalo, než som ťa oslovil, pretože na prvom bootcampe som ťa registroval ako takého poradcu pri výbere zamestnanca, čo môže byť tiež veľmi super. Ale toto finančné plánovanie je vidieť, že si proste v tom doma tie čísla ti idú samé. Vôbec som miestami ani nechápal, ako to počítaš, ako sa dostávaš k tým sumám, ale tak, ako si mi to nastavil, tak to naozaj že funguje. A ideme do plusu. Ideme rýchlejšie do plusu, ako som išiel bez toho. Takže za mňa len super. Mal by to vyskúšať každý. Nie je to nejaká položka, čo by sa ti nikdy nevrátila. Takže za mňa určite odporúčam. A ešte posledná odroba. Ahoj, jmenuji se Robin a podnikám v HR. Michal mi pomohl dát dokupy finance jak firemní, tak i osobní a ukázal mi svůj systém, který mi velice pomohl, kde si dokážu teďka plánovat dopředu, mám jasný přehled o příjmech a výdajích a to mu přidává velkou hodnotu. Takže vřele doporučuji všem. Tak, čiže pokiaľ by ste sa aj vy chceli pozrieť, ďakujem, na vaše financie, ako to u vás funguje, ako to nastaviť. Ten základný odhad je väčšinou nejakých 3 až 5 hodín na to, aby sme to vedeli mať v zásade nastavené a mať všetky tie informácie. Ja štandardne nedávam zľavy, ale pokiaľ si so mnou dohodnete to finančné plánovanie tu na bootcampe, tak vám dám 10% zľavu. Čiže tu je môj kontakt a ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Áno, dotazy? Niekto? Áno, Denny? Nie. Stojí to v zásade, je to 3 až 5 hodín, 1 hodina je 120 eur alebo 3000 korún, takže v závislosti od tej náročnosti potom je to tak. Děkuju. Nejaké ďalšie otázky? Prípadne, ak chcete niečo riešiť špecifické, kľudne sa za mnou zastavte a môžeme sa o tom porozprávať. Hej? Díky moc všetkým.